Vítajte v rodinnom penzióne Fantázia v Michalovej, ktorý je vzdialený 12 km od Brezna v Národnom parku Muránska planina. V našom penzióne skutočne nájdete fantáziu. Nezabudnutelný výhľad z terasy na vidieckú záhradu a okolitú prírodu, relax v altánku pri jazierku či posedenie na letnej terase na čerstvom vzduchu vám zaručí, že sa vám nebude chcieť odísť. Moderná reštaurácia ponúka jedlá z domácich produktov s možnosťou prípravy stravy zdravej výživy pre celiatikov a iné diety. Posedieť si môžete v štýlovej drevenej kolibe, vhodnej pre rodinné oslavy či stretnutia. Obľúbené sú sobáše v záhradnom altánku so svadobnou hostinou podľa výberu. Vo vínnej pivničke s krbom alebo fajčiarskom salóniku ochutnáte skvelé vína od slovenských vinárov. Farebne odlíšené izby vybavené zaujímavým kovaným nábytkom dodávajú penziónu nezvyčajný charakter. Apartmán a izby sú s kompletným príslušenstvom, kúpeľňa s vaňou a WC, televízor, telefón, bezplatné Wi-Fi. Izby orientované do záhrady majú balkón a niektoré sú s možnosťou prístelky. Bezplatné uzamknuté parkovisko je samozrejmosťou. Po aktívnom dni hostia môžu využiť aj výrivú vaňu a saunu. Náš penzión je ocenený 4 hviezdičkami z 5 ako zariadenie priateľské k deťom. A práve rodiny s deťmi u nás prežijú víkend ako u starej mamy. V záhrade na nich čaká mini ihrisko s hojdačkami a prelieskami a len 10 minút od penziónu navštívia náš Eurosalaš, kde si pozrú zvieracie rodinky či nakrmia zvieratka.